2018, februári 30 minút, vonku príjemných 8 stupňov, som v Taliansku, nedaleko Benátok, nejakých možno 40 km, 50 a pokračujem ďalej ceste. Včera som si začal 15 hodinový výkon kvôli 3 minútám, čo som prešvihol 13 hodinový, ale nevadí, aj výkon som prešvihol aj jazdu, takže jednu už mám odpálenú z tohto týždňa, ešte jedna mi ostáva, 15 hodinovka. Hneď prvý deň to odpáliť nie je dobré, ale čo sa dalo robiť. Som bol rád, že som to stihol, to parkovisko, lebo bolo zúženie, ja som s tým síce počítal, ale nejaký kolega sa tam trepal 80, teda 60 na miesto 70 a spomalil to celé, bola kolóna dosť dlhá, nejaká cisterna tam išla, takže som bol rád, že som to stihol. Minúty mi ešte ostávali zo 4,5 hodiny jazdy. Dnes som zaparkoval, takže som bol rád, že som to stihol. Bergame. A tu je letisko po pravej ruke. Sú tam lietadlá odstavené. Proste parkovisko. Thank you.
Vydáme sa na Milánskom okruhu. Na diaľnici A4 konkrétnejšie. Odjazdené mám 3 hodiny a 53 minút. Za chvíľu si budem hľadať parkovisko nejaké na prestávku. 15 minútovú som si urobil, takže ešte pol hodinovú musím minimálne urobiť a potom budem pokračovať ďalej. Prepočítať. Čo ty chceš prepočítať? Nerozumím. Dobre, zapípalo. Druhý raz. A čo to je? To bolo aké plné, chlapci. Na drzovku treba ísť. Pome. Ja to čo vie. Odbočne mierne doprava. Ale dobre furt. Tam mám odbočiť. Taliansku, bordel. Nechceme nič.
to je ponuka somariny. Chaos talianský, no, že normálka. Keď sa to zo štyroch rozšíri na tie mýtne brány, potom sa to zúži na tri, potom je chaos. Bavoráka má šupce sa jak oni, jak dement. Nerozmýšľa, Talián. Nerozmýšľa. To môže ležiť, kde ísť, čo je ten pruh. Prepočítaj nič, dokud počítáš. Dobre, ideme a je. Musíme ísť ďal. Pokračujte ďalej. Áno, pokračujeme, neboj sa ty nič. Musíme ísť ďal. Tu sa nedostaneme nikam. Plné to
sa zle hľadá, no. Lebo, no malé parkovisko a... Lebo to zaseká, no. No ale čo musíme povedať. To je zatrepané. Som musel dať do stredného pruhu a tam to ako tak ide. Aj tu zase bude. O ne, preto toto je plné. Tu zase bude. Mýto. Preto sa to tu nahrimčilo. 12.38 je a zápka jak po obede, ty koky. Ale tu je odpočka aj, no. Tu by sa to rozbehlo. Pome, pome. Tejto odbočke to bolo. Signál GPS bol stratený. No, som vedel, že to zakikiríka, až keď zapnem kameru. Blinker si mohol dať. Použijte prvú odbočku. Po 130 metroch prejdite na kruhový objazd a použijte tretiu odbočku.
Sandra, to je dobre, tady je to. Tak môžeme prášiť. Po 650 metroch odbočíte doprava na kruhovom objazde. Doprava na kruhovom objazde. Mám odbočiť. Černého, hnusného mraku, čo tu je. Tohoto. Predošlý náklad som vyložil a teraz idem naložiť. Prejdite cez kruhový objazd a použijte druhú odbočku. Kde slnko svieti, len túto musí pcať. Použijte druhú odbočku.
ani nepredbehneš, kamaráde. No vidíš, inokedy, inakade si to nemohel dať obchádzať, že? Po 300 metroch odbočte doľava. No, odbočíme, odbočíme. Gatinára, dobre, super. Použijte nasledujúcu odbočku doľava. Dobre, poďte. Gatinára, koľko? 6 km. Dobre, poďte už. No dobre, dedinu som našiel. Čo to tu je? Ale dobre, ale ja sa musím pozrieť kade. Dobre, ránko je 9 hodín 14. marca 2018. Taliansku. A mám naložené ráno, mám naložený teraz pred chvíľou, pokračujem na druhú vykládku, idem. Som jedine Gatinár, sa to volá. A ty čo si, cicho? Ničoho nič to stlmí, zvuk je vybavené, je. Načo? Po 740 metroch prejdete na kruhový objazd. Toto je to zúžené, ježišmaria. No, no, no. Ty už. Týchto dediniek, lebo toto už prejdite na kruhový objazd a použijte tretiu odbočku. Gatinára je za nami. OK. Nejde na to. Nejde vám, dobre. No budeš musieť počkať chvíľu, no. Takže nejde nič. Dožilo sa to.
Po 490 metroch na kruhovom objazde použijte prvú odbočku doprava. Odbočku na kruhovom objazde. Bol som tu už. Použijte prvú odbočku doprava. Všetci idete tam, ty ideš kade. Linkera ani jeden nedá, kúkaj. To mi to vleze, to je škoda. Kde sú tí mesta, ale malé na kamión. No, šikovno, prejdeme, lebo. Kamión. Výborne. No ty už. Iná paráda, takto Alpy vidieť. Celý hrebeň. Vieci, kde sa ti bude trepať, kúkaj. Toto bude dobre, zaujímavé, toto ty poky. Zaujímavé toto bude. Fúr. Prejdite na kruhový objazd a použijte prvú odbočku. Potom prejdite na kruhový objazd. Ty vole, toto. Kade ma tento vodí? Prejdite na kruhový objazd a použijte prvú odbočku. Dúfam, že tady to prejdem, ty vole. Toto smrdí prúserom, ty kokos. Pokračujte ďalej. Ej. 5 km. Prejdem tu.
jedno, dobre. No, takže po trošku blúdenia som to nakoniec našiel. Po 300 metroch odbočte doprava. Naložili ma a ešte idem na tretiu nakládku, mi teraz volali. Takže dneska to budem mať pestré. Chodím tu po všelijakých týchto dedinách. Takže som zvedavý, kam ma ešte dnes zavede. Použijte nasledujúcu odbočku doprava. Doprava hovoríš. Nič nejde. Jedeme veselo. Po 170 metroch odbočte ostro doľava. Po 170 metroch. To je D, už tuto. Ani neodbočím. Použijte nasledujúcu ostrú odbočku. Tuto neodbočím, ani keby si sa posrala. Čo som ja už? Prepočítaj. Prepočítať? Áno, prepočítať. Po 300 metroch odbočte ostro doľava. Použijte druhú odbočku. Mám naložené aj tie 4 palety a hajde na Slovensko cez Rakúsko, lebo zajtra je sviatok v Maďarsku, tak ešte niekam ešte prídem, ešte mám aj výkon, aj jazdu ešte mám, takže ešte môžem váliť, uvidíme kam prídeme, ale hory sú tu neskutočne pekné. Odbočku. Nepapuluj furt. Použijte prvú odbočku. Po 850 metroch prejdete na kruhový objazd. Nejaký parádny most je tu. Dívaj sa. Aký parádny most je tu.
800 metroch prejdete cez kruhový objazd. Via Nazionale. Po taliansky. Pokračujte ďalej. 4,6 km. Som to na chvíľu. Bože, toto sú cesty. Toto, kokos. Odbočne mierne. Nalián. Potom použijte prvú odbočku. Odbočne mierne doprava. Potom použijte prvú odbočku. Som aj Bergamo už, nielen okolo túto po diaľnici. Výborne. Donútra ideme. Ajde.
treba sa s nimi mazlať, taliánmi. Treba byť drzý, lebo ťa udobú. Prajem dobré ránko. Je 15. marca 2018. Niečo pred 3 švite na 8. Za chvíľu mi končí 11 hodinová prestávka. A tuto som takto sval. Celú noc chodili kamióny. A takto. To sa mnou kníže. Takto to sa mnou kníže. Jak prejde kamión. Bum. Po maďarsky sa demu hovorí, že libak. Že máva to s tebou. Tak by som to nejak preložil. Takže noc bola taká, aká bola. Noc. Vyspal som sa celkom dobre, no, na tieto podmienky. Že to takto. Kolíše som ňou. Ale v pohode. Bohužiaľ, no, parkovisko som nenašiel už večer. Bolo za 10:09, keď som odstavil večer. Parkovisko už večer takto taliansku nenájdete. Bohužiaľ. Neskoro som ráno začal včera. Som o 8:00 začal až. Takže sa to celé poposúvalo. Mal som včera 3 nakládky. Na rôznych miestach. Bol som neďaleko mesta Novara. To je za Milánom, kúsok smerom na Turín. Potom som bol na ďalšom meste. Ani teraz si nespomeniem, sekundu, pozriem sa. Sa to volalo, že... Tajno sa to volalo. A bolo to pri jazere Lago Maggiore, čo už je skoro vo Švajčiarsku. No, nedaleko Švajčiarsko, nedaleko taliansko-švajčiarských hraníc je to pod Alpami. A tretia nakládka bola, som sa musel vrátiť cez Miláno dole. A bolo to zase pod Alpami v meste Lečo. Tam mi naložili 4 palety a všetok náklad, čo mám naložený, ide na Slovensko, na 3 rôzne miesta, do Trnavy, do Nitry a do Kvetoslavova. Takže idem na Slovensko teraz, že dnes Maďari majú, neviem či sviatok, ale proste je zákaz v Maďarsku. Od včera večera od 10:00 do dnešného večera do 10:00, tak mi kázali ísť cez Slovensko, cez Rakúsko, takže teraz som kúsok za Benátkami smerom na Udine idem, z Udine hore na Filách, a jak som minule išiel cez Alpy, cez Julské Alpy vedľa Triglavského národného parku, a tady pôjdem na Filách, na Graz, a tady pôjdem na Slovensko. Nádherné slnečko svietilo. Ja takto, no.
také čarovné, to je aj teraz.